štúdiu je so mnou predsednička Pirátskej strany Slovensko, pani Zuzana Šubová. Identifikovali sme s kolegami protispoločenskú činnosť. Skúsme prejsť k tomu, čo bola tá protispoločenská činnosť. Zneužívanie dotácií, eurodotácií a tak ďalej. Toto je základ. A to je celé. Zločin machinácií pri verejnom obstarávaní a verejnej dražbe, subvenčný podvod, porušovanie povinnosti pri správe cudzieho majetku, vydieranie. Takisto som bola za pánom Hegerom a za pánom Matovičom. Nikto nereagoval. Toto sa vôbec nemalo stať. Znova sa ten monštruózny korupčný systém, ako bol z minulosti, ako ho identifikovala kauza Dobytkár, prebiehal ďalej. Vy ste tvrdili na tlačovke v piatok, že ste na to upozorňovali aj ministra Vlčana, ktorý nekonal. Začal sa mi vyhrážať veľmi ostro, veľmi jasne, že ak budem verejne v médiách publikovať, spôsobí môj mediálny lynč a zničí mi môj protikorupčný étos. Ja si držím svoju líniu a na tejto skorumpovanej PPAčke som rada, že nebudem pracovať. Tu bol urobený ďalší podvod voči bruselským akreditačným kritériám. Môže hroziť veľké fiasko voči Olanu, že toto nemá nič s bojom proti korupcii. Ani vám neodpísali, Nie. ani pán Matovič, Nie. ani pán Heger. Obidva utekali, ani sa so mnou nestretli, ani mi neodpovedali. Pán Heger a pán Matovič zlyhali na plnej čiare a dodnes si prehadzujú pána Vlčana ako horúci zem, kto nesie za neho zodpovednosť. Opakovane upozorňujete aj na to, že by sme mali venovať pozornosť účastníkom tej poľovníckej chaty. Je to normálne, aby táto skorumpovaná partička na poľovníckej chate spomínala v protikorupčnej vláde, že Samo a Jožo sú kedykoľvek k dispozícii? Samo vieme, kto je, Jožo vieme, kto je. No sú to hrozné veci, je to katastrofa, totálne zlyhanie protikorupčnej vlády, ale absolútne. Tak som si povedala, idem s Pirátmi do toho a Piráti prídu preto, aby očistili a nastavili Slovensko tak, jak to má v normálnej civilizovanej krajine Európy vyzerať.